básne k niektorým aspektom prezidentských kandidátov. Kandidáti naši milí, ale ste sa nám množili. Zúfať sa mi veľmi pýta, keď vidím volieb favorita. Odjak živá katolík, no pod sutanou Kmér. V KSS sa zorientoval, no a potom zvolil vlastný Smer. Vraj nahradí ho Kaliňák. Paškovi sa zrútil svet. Ale aj tak voľbám udal termín. Najprv bude MDŽ. Kandidát číslo 2. Skvele zahral na triangel, teraz môže pískať. Na plazmu už nepožičia dobrý aniel Kiska. Aniel ako prezident, a čože by tam spravil? No tento Metatron ešte nevyjavil. Chce byť protiváha, ale je dosť hustý? No, ak ho oni nezdolajú, on ich isto uspí. Orje Ján v katolíckom šíku oral republiku, teraz už len sám. Orje Ján už len sám z Čarnej Gury černé mury podnes vyháňam. Bývalý disident, v base bol za vieru, v Rusov má dôveru. On chce byť prezident. Márne zvládam zlosť. Tajdi, Janko, tajdi het, nechaj si svoj kalný svet, u nás póral si toho dosť. Byť občiansky kandidát, to ide občas ťažko. Vedel by vám rozprávať dinosaurus Kňažko. A dnes je priateľ liberálov a rovný ani čiara. Veď kto z nás ešte spomenie si, čo tu robil za Mečiara? Kto anály prekutre, jak ministroval kultúre? Kto si ešte spomína, že s kmotríkom sťa rodina? Zdalo sa, že Milana dávno dorazil už do cieľa. Akože ho vylákali. No, asi ide o veľa. Keď sa vrabček našuchorí, orly majú show. Najprv si bol alfa a teraz chceš byť omegou. Toť otázka, Procházka. Nie je palác Zachádzka. Čím sme si to zaslúžili, že z toho kúkoľa celkom dobre vyzerá aj to politické batoľa. Bol raz sváčko, ľúbil piť. Pred odchodom do dôchodku chcel to ešte roztočiť. Povedal si, márna práca, sedilnica u nás chodí do paláca. Kresťan? To som, katolík. Národ bude povôli. A že nemám masti solí, no presne takých národ volí. Nič nespravím, nič nepoviem, v tom som bohovský, o priazeň sa uchádza váš Páľko Hrušovský. Krátka správa o stave pravice na Slovensku. Pravica je na kúsky. Argument P. Osusky.